Pekný deň vám prajeme. Dobrý deň. Ďalší videoreportáže. A ako sme si všimli, alebo som si všimol, sme tu obložení asi 17 kusov kadejakých obrazoviek, maličkých zariadení. Že predpokladám, že Ondra, to bude tvoja parketa, bude to asi test navigácií. Áno, v Junovom vydaní máme megatest navigácií. Megatest navigácií, aj sa to tomu podobá. Máme 16 plus nejaké vložené články, ešte teda takých 16 základných navigátorov, ktoré predstavujeme v našom megateste navigácií. Výborné, ale okrem rôznych škatul a samotných navigácií, tu máme aj kopulných zariadení, tak poďme možno rád za radom, že skúsme začať tak od základu, že čo ponúkajú dnešné navigácie, aké sú medzi nimi rozdiely a potom zase k príslušenstvu nakoniec. Ja budem teraz naozaj za toho prostého človeka, lebo ja som v navigáciách like a chcem, aby ma to odnavigovalo. Až taký like zasa nie si, lebo niečo o tom vieš. Tak skús mi povedať, nejaká navigácia pre mňa. Navigácia taká najjednoduchšia, základná, vyzerá teda takýmto spôsobom. Oni sa, ako vidíš, delia podľa toho, že aký majú veľký displej, to je hneď viditeľné, áno, vieš. Áno, vidno. Ja tu mám aj najväčší, mega, 7-palcový displej. Tá sa mi to najviac páčilo, má antenku, ja viem už, čo to robiť. Áno. Ale teda začneme s tým základom. GPS navigátor obsahuje dve časti. Prijímač GPS signálu, teda satelitného signálu, ktorý je hore nad nami a je zadarmo. A mapové podklady. Na základe tohto sa určí vlastne, že kde sa používateľ nachádza, a on zadáva, že kam chce ísť. Teda takýto maličký, kompaktný by mne stačil, aby ma to odnavigoval, povedme po Bratislave. Určite áno. Dobre. To, čo som povedal, že vypočítava tú trasu od toho miesta, kde sa nachádzaš, áno, tam, kde chceš ísť, tak to je tak jednoducho povedané. V minulosti sa napríklad on vypočítal na základe toho, aké mal tie podklady, tak povedal, že najkračšia trasa je táto a už ťa navigujem. Správne. A dneska to tak nefunguje. Dneska to, lebo sám vieš, že napríklad teraz v Bratislave dneska raz máme treba 6 hodín. Áno, akurát na hrajú naše hokeje. Áno, pozrieme si to. Aby sme to teda určili, hra Fínsko. A bolo 3-0. Bolo 3-0 naposledy, keď sme odchádzali. Výborne. Takže aby sme sa vrátili k tomu, tak teraz je možné, že v Bratislave bude zápcha. A keď napríklad chceš ísť od prievozu, kde teraz sme, áno, do stredu mesta, tak možno, že lepšie bude ísť po obchvate, alebo teda vlastne po moste. A táto navigácia konkrétne tá by ti to určila, lebo obsahuje v sebe tzv. IQ roads, teda obsahuje v sebe skúsenosti iných používateľov, tak, že čo je výhodnejšie. Mne sa páči, lebo je maličká, taká kompaktná. Keď si zoberieme, aj keby mi neukradli, tak si zoberiem do vrecka, malá, zložiteľná. Áno, tam to sa volá, že EasyPort, ten úchyt na navigátor a má veľkú výhodu v tom, že keď máš dobré vrecko, tak si spolu s držiakom všetko dáš do vrecka, čo ani s jednou inou nevieš urobiť. Dobre, poďme k ďalším, poďme k niečomu vyspelejšiemu. Vyspelejšie, tu je Garmin, toto je navigácia, ktorá zatiaľ ešte nebola predstavená. Á, videl som aj ten štýl, ale vyzerá veľmi dobre. Volá sa Nuvi 3790T. Táto navigácia je predovšetkým v tým zaujímavá, že má hĺbku 9 mm. 9 mm, veľmi taká magická hodnota. Ale vyzerá veľmi dobré, musím uznať aj to, ten brúsený hliník a to okolité spracovanie, vyzerá to výborne. Má najlepší displej zo všetkých, najvyššie rozlíšenie. Najvyššie rozlíšenie. A čo chcem povedať, že je multitouch. Á, takže úplne najprirodzenejšie ovláda sa prstami. Ešte ďalšie veci má, podobne ako mal TomTom, tak on má takú trocha inakšiu výbavu, založenú na štatistických dátach, vie teda časové podmienečne vypočítavať trasy. Aha. A vie ešte napríklad určiť to, že ty pravidelne chodívaš napríklad o 6:00 domov, tak on sám ti navrhne, že o 6:00, keď ideš a povieš, že teda zapneš navigátor, on povie, že asi budeš si ísť domov, budem ťa navigovať. Dobre. Vieš, ono, no, lebo navigácia už není o navigácii, napríklad je to o dopravných správach, ktoré ti môže teda, však aj keď pravidelne poznáš tú trasu, tak môžeš používať navigátor. Čo keď sa dostanem do zápchy a nudím sa, mám nejakú navigáciu, ktorá by mi mohla, ja neviem, ukázať nejaký film, fotky, hudbu? Áno, no ale tak sme v tej oblasti toho futbalu, takže ja tu mám navigáciu, ktorá obsahuje televíziu. Digitálnu televíziu. To znamená, predpokladám, že integrovaný DVB-T tuner. DVB-T tuner mám k tomu. Na Slovensku už naozaj použiteľný. No, tak konečne to je v takej fáze, že dokonca po celom Slovensku, ja som to skúšal na západnom Slovensku. A fungovalo. Je to sledovateľné s istými predstavkami. Ja teda vytetujem v Bratislave a funguje. Takže funguje to, takže na rozdiel od minulosti. Dobre, tak toto je 7-palcový displej a je na tom možné teda sledovať niektoré televízne stanice. Pravda je taká, že nemôžeš súčasne navigovať a súčasne sledovať televízny signál. To je škoda. No, ono technicky to môžeš. No, tuto len potvrdíš, že teda to nerobíš a ideš na sledovanie televízneho. Výborne, ale toto je už slušne veľká navigácia. No, toto je taká mamutia. Mamutia, dá sa povedať. Taxikára to môžem dobre. No, takže poďme teraz možno týmto ďalším veciam. Vidím, že tu sú
Je to napríklad takýto nejaký držiačik a takáto nejaká vec, tak skús mi objasniť. Začni držiakom. Takže držiak, ja som ti chcel ukázať to, že je rozdiel medzi držiakom pasívnym, ja tu mám univerzálny, obrovský. Ale ten je taký dosť, že už slušne veľký. Áno, tento udrží hocičo, je teda veľmi univerzálny, každý jeden z týchto prístrojov môžem mať na čelnom skle. A toto, a zároveň teda ja to chcem ukázať na tomto, je aktívny držiak, to znamená, že ja si, toto je napájač do cigaretového zapalovača, ja si pripojím tento napájač a môžem pripojiť ten navigátor priamo na čelné sklo. Inými slovami, ja to môžem mať stále tam pripojené, nemusím manipulovať s tým káblom. Stačí prísť, zložiť navigáciu a môžeš sa tam odpojiť. Takže ostane ti tam teda ten držiak vlastne. To znamená rozdiel medzi aktívnym a pasívnym držiakom, že aktívny má už v sebe aj napájanie. Presne tak. A potom existujú napríklad aj také vyspelejšie aktívne, že lebo niektoré z nich, teda väčšina z nich má multimediálnu výbavu, tak napríklad ten audio alebo video signál je vytiahnuť cez ten držiak. Proste ďalšie veci. No ako vidíš, tých konektorov je tu ďalej po viacej. Ja potom všimol takú drobnosť, ach, máme tu dve navigácie, ktoré sú úplne identické, ale s rôznymi názvami výrobcov. Vieš, tých výrobcov navigátorov je menej ako je značiek. Toto je bežná vec. To je, no, tak v našom prípade sa to stalo len v jednom prípade, ale lebo podstatné na tej navigácii je, ako to naviguje. Uh-huh. To vyhotovenie nie je až tak ako dôležité. To sú oba 5-palcové modely. No, oni sú úplne identické. Áno, ono sú iné, ale vnútorná výbava je podstatne iná. Aha, to znamená, ten z Olovci sú pre iný, hej? Je iný, áno. Toto je Dynavix. Dynavix a to je... alebo teda Dynavix, na Slovensku sa to teraz zvykne tak volať. Aha, a tu je, cítil, tam bolo vidieť zásadný rozdiel. To je, ako, toto je Dynavix vo verzii 9, ktorý obsahuje tzv. Chytrú trasu, a to je opäť teda časovo podmienená. Ale to, čo chcem na tom povedať, je, že toto je navigácia, ktorá obsahuje, ktorá obsahuje tzv. Zábavný jazyk. Zábavný jazyk. Áno, neviem, či si to niekedy počul. Som to nepočul, ale tuším, kam budeš smerovať. Áno, jazyk. To znamená, nebude taká klasická. Nastavenie hlasu, takže ja dám slovenský, a teraz je český, toto je nie. Takže dám slovenčinu. Satelitného signálu. A teraz dám tú zábavnú. No, tak sme tady. Das Ziel erreicht. To je po nemecky. Trocha spestrenie pri navigácii, hlavne keď má človek problémy. Tak je to také zábavné. No. No, výborné, aj to môže byť. Dobre, takže to je taká zaujímavosť, ale poteší to naozaj pri tej navigácii. Nevypneš to hneď tak, ako pri tých ostatných. To znamená, nemám sa zlaknúť v obchode, nájdem dve podobné navigácie. Nie, tam tá vnútorná výbava, to je podstatné. Dobre. Lebo ten cena toho softvéru, vieš, mali sme navigátor, ktorý stal, myslím, že 115 eur, alebo koľko, alebo bez navigačného systému. Normálna cena toho navigátora, no, pri tých vyspelejších veciach je tak okolo 150 eur. Dobre, to znamená, od 150 eur zložím kvalitný navigátor. S podkladmi. Mapovými podkladmi. Lebo teda tie podklady môžeš zobrať kade, kde, no, ale toto je vo výbave, je legálny software. Takže asi tak nejako. Dobre. Chcel by som upozorniť na to, že mne sa teda stalo počas testu, že mi spadol jeden navigátor a naozaj... Väčšina vecí padá, to sú testy. Naozaj teda došlo k porušeniu displeja, takže odporúčam krásne, dobre, tak krásne púzdro. Navigáciu do púzdra. No. Posúme sa ďalej napríklad takýto nejaký modul, čo vyzerá ako nejaký modem, ktorý by sme pripojili k notebooku. Mm-hmm. A má dokonca aj šachtu na SIM kartu, takže ono to bude mať niečo spojené s mobilným svetom. Mm-hmm. Tak skús, lebo nič iné tam potom už nie je. Mm-hmm. Takže predpokladám, toto sa pripojí k navigácii. Jasne tak. A zároveň k napájaciemu zdroju, takže celé to prepojenie potom vyzerá takýmto spôsobom. To je... Prepojíme modul na napájanie, do navigácie, čím to napájame. Áno, takže takto to vyzerá skoro ako TMCčko teda. Ale nie je to TMC, no TMC je teda, aby som vysvetlil, systém na prijímanie dopravných správ. Ktorý na Slovensku nefunguje. Ktorý na Slovensku nefunguje a ja si osobne myslím, že asi aj nebude. Pretože toto je vyspelejšia generácia. Tu už prichádzajú tie signály v digitálnej forme. TMC je tiché rozhlasové vysielanie a prichádza v analogovej podobe. Aha, tak toto je niečo ešte o krok vpred. Áno, ale to sú predplatené služby. Ach tak. Teda nikoli zadarmo. Dobre. Ale s navigátorom môžeš dostať nejakú akciu, že rok, 3 mesiace, alebo koľko dopredu. Dosť na tom, že to má pripojenie na internet a teda hovoril si sám o tom, že toto obsahuje tú SIM-ku.